Ďakujem pekne za možnosť a som úplne prekvapený, že koľko vás tu zostalo v takým na sobotu večer, keď sú obyčajne oveľa zaujímavejšie, dramatickejšie veci ako sedieť tu na asi v TEDx, ale vaša organizácia, čo sa času týka, možno je to náhoda, ale je to úplne dobre postavené na tom, že mám tu možnosť po predošlom speakerovi hovoriť, a totiž to z toho dôvodu, že jeho zásadné, jak by som to povedal, výsledky toho, čo povedal, prečo je to zdravotníctvo dobré, keď je akosi súťaž, to isté sa týka vlastne výstavby našich miest. Vy ste mi dali otázku, aký je rozdiel medzi urbanizmom veľkých a malých miest. Ten rozdiel vlastne nie je žiadny, de facto, a tým by som mohol skončiť aj túto moju prednášku, ale vás ten vývod z toho, že 7000 rokov má história, teda história urbanizmu je 7000 rokov stará, ale čo sa týka strednej Európy je 1000-ročná približne, teda história urbanizmu. Čo to znamená, z čoho to vychádza? Trošku, ako by som povedal, ten základná myšlienka, tu sme počuli v predošlej prezentácii, za ktorú ďakujem a nemusím to zopakovávať, tak ja si myslím, že dôležité je spomenúť len toľko, že vo veľkých mestách, ktoré počítam tak asi nad 1 milión obyvateľov v dnešnom merítku, keď sa urbanizácia začína, tak sa hľadajú určité body, ktoré nám vlastne toto mesto zlepšia. A v malých mestách je to vždy celé mesto ako také. To znamená, ja by som vám teda skôr priniesol príklad na jednej strane Hamburg, na druhej strane Trenčín. Hamburg má približne s regiónom takú polslovenská obyvateľstva, čiže niečo cez 2,5 milióna, región až 3 milióny a Trenčín má 60 tisíc. Taký prvý základný príklad je, keď si pozrieme vlastne dnešný urbanizmus, ja sa budem skôr na tento dnešný urbanizmus koncentrovať v tejto prednáške a menej na ten historický rozvoj. Je to síce prekvapivé snáď pre vás, ale sa vracia do určitej stredovekej štruktúry, to znamená oživenie centra mesta a hlavne oživenie centra mesta z toho dôvodu, že tie rozvojové časti, ktoré už nie sú používané, ako napríklad železnice, kasárne a tak ďalej, sú pomerne všetky urbanizované, takisto aj priemyselné časti. Hovorím teda o priestorstve mimo Trnavy, cukrovar a tak ďalej, to sú tie potenciály, ktoré tu máme. Ale v iných mestách európskych, teda v strednej Európe, sa začínajú tieto centra oživovať a jeden z takých, myslím, že najdramatickejších príkladov je rozvoj tej červenej zóny, ktoré vidíte pred sebou. A to z toho dôvodu, že je to dneska veľmi zaujímavé preto, lebo je to jeden koncept, ktorý nielen stojí, ale je to jeden koncept, ktorý je už z časti aj realizovaný. To znamená, že dnes môžeme všetci posúdiť ten výsledok, ale čo nevieme posúdiť, je ten proces. A to z toho dôvodu, že aj tento proces vzniká podobne, ako sme to počuli v prednáške predtým, určitými náhodami, určitými parametrami, ktoré v tej dobe, keď tieto boli definované, väčšina ľudí, čiastočne aj tých, ktorí ho sami definovali, vôbec nerozumela, o čo ide. To znamená, nechcem tak povedať, že urbanizmus je v zásade niečo, čo mu nerozumieme, ale chcem povedať, že je to rada náhod, ktoré nám alebo pomáhajú, alebo nás zastavia, a to znamená, že vždy musíme mať určitú odvahu veci postaviť tak, bez toho, že by sme vedeli, aký výsledok to má, a to z toho dôvodu, že treba tie veci dať do pochodu a treba vecami pohnúť. To je jeden taký veľký problém na Slovensku, hlavne preto, že čo ma tiež fascinuje určitým spôsobom,
že celá legislatíva a všetky pravidlá sú nastavené tak, aby sa vlastne veci nepohybovali, ale aby sa mohli určitým spôsobom bez súťaže myšlienok a bez súťaže ideí dostať na určitú úroveň, kde vlastne len určitá vrstva ľudí má z toho profit a nie tá mestská štruktúra. Čiže tento celý proces, o ktorom vám tuto budem hovoriť, trval od začiatku po tej prvej myšlienky do dneska asi takých 15 až 20 rokov. Ten ďalší proces, o ktorom budem hovoriť, ktorý je vlastne tu na za rohom, to je Trenčín, ten trvá zatiaľ 2 roky, 2 a ešte niečo, to je ako proces Trenčín City, mesto 60 000 obyvateľov. Má jednu zvláštnosť, nie je zvláštnosť, ale spoločného menovateľa s tým veľkým projektom, že leží na rieke. Rieka ako médium je vlastne ten základný faktor týchto dvoch spoločných rozvojov a vždy musí byť určitý impuls, ako tu na v tomto Trenčíne, modernizácia železnice a vzniká teda nový koncept revitalizácie historického centra, ktoré je vlastne od tej rieky oddelené, takisto ako bol Hamburg pred 30 rokmi a takisto ako je napríklad Bratislava od Dunaja čiastočne oddelená. Čiže obrátiť sa do iného smeru, teda nie zadkom k tej rieke, ale tvárou a ten kvalitný život, ktorý tá rieka ponúka, využiť v tom centre. Čo to znamená? Môžeme vidieť zo skúsenosti, teda sme v tej šťastnej situácii, že máme projekty v Amsterdame, projekty v Kodani, alebo teda ako v Hamburgu, z ktorých vieme vyvodiť výsledky a z ktorých vieme aplikovať napríklad na ten trenčiansky urbanizmus. V tomto procese, len taká informácia, sa nachádzame po tých 2,5 rokoch tam, kde by sme mohli od 1. januára, a dúfam, že aj tak to bude, medzinárodnú súťaž architektov a urbanistov vypísať a prvé výsledky budú určite nejak v apríli budúceho roku. Prečo to tak zdôrazňujem? To preto, že aby ste si vedeli predstaviť, že tento proces, ktorý ide, ako by som povedal, s obyvateľmi mesta, je vždy riadený, a to je základný princíp, vždy riadený z vrchu. To znamená, veď vrch je magistrát, respektíve primátor mesta, hlavný architekt mesta a mestské štruktúry. Bez toho to nikdy nie je. Procesy takéto sa ťažko dajú, ja si myslím, že vôbec nie, nejak od spodu iniciovať obyvateľmi, a to z jednoduchého dôvodu, obyvateľia teda vedia, prečo a čo nefunguje, ale nevedia, akým spôsobom by sa to malo. Na to sú tu teda tie zvolené štruktúry. Nakoniec, a to zdôrazňujem stále, urbanizmus je podmienený hlavne politickými a hospodárskymi štruktúrami. Dneska žijeme vo voľnom hospodárstve a v demokratickej štruktúre a preto tieto procesy trvajú teda dlho a sú na určitej kvalitatívnej úrovni vždy len vtedy, keď sa vytvárajú v súťažiach myšlienok a v súťažiach nápadov, samozrejme spolu potom s participáciou. Základným prvkom je vždy nájsť genius loci, nájsť prostredie, na ktoré sa vzťahujeme, z ktorého vychádzame a nehľadať príklady z našej cestovateľskej horúčky niekde v Singapúre, alebo v Chicagu, alebo v Číne, ktoré môžu byť pekné a milé, ale my máme iné prostredie. Aby nám nevznikli paškvily ako v určitých oblastiach Bratislavy, kde netypické urbanistické celky vzniknú aj v netypickej architektúre, ktorá vedie k tomu, že vlastne obyvatelia sa s mestom nestotožňujú, respektíve strácajú svoj vzťah k vlastnému mestu, čo má dopad na to taký,
že vlastne oni z tohto mesta odchádzajú, centra vymierajú a usídľujú sa niekde za hranicami mesta, respektíve za Vajnormi, za Horskou Bystricou, južne od Petržalky, až dokonca na severe niekde do tých kopcov, ktoré sú vlastne prírodným masívom, ktoré sa by nemali nikdy urbanizovať. Už vôbec nie vinohrady a podobné veci. To je strata kultúrnej značky a to je vlastne zase šanca na druhej strane takých miest, ktoré zaostávali a ktoré dneska vedia, že ktorá cesta je riziková a ktorá cesta by sa nemala ísť. A k tomu patrí na samozrejme Banská Bystrica, Trnava a na absolútne jasné Trenčín. To znamená hľadať tú historickú stopu, v tomto prípade to bol prístav. A teraz, keď nájdeme tú architektúru z minulej doby, toto je architektúra konca 19. storočia, tak hľadáme na ňu odpoveď s dnešnými prostriedkami, ale nie len architektúru a vždy, ale aj užívanie. To znamená, čo je v tom. Toto sú sklady, predtým tam boli byty, tak hľadáme zase byty, takto vyzeral ten priestor, keď sa zmenila štruktúra hospodárstva v skladovom priemysle, či ak by som to povedal, sklady. A to znamená, že ten tlak, štruktúra, zmena hospodárstva prišiel na to, že tretina centra tohto mesta sa zmenila. Budúci rozvoj bol vypracovaný tiež v niekoľkých štúdiách masterplánom a tento masterplán bol nakoniec základom ďalšieho rozvoja. Chcem zdôrazniť to, že masterplán nie je žiadny právny podklad. A napriek tomu, že nie je žiadny právny podklad, slúži dodnes ako základ odborného rozvoja. To znamená, ja som si vždy myslel, že Nemci, severní Európania sú veľmi prešpekulovaní, čo sa týka právnych predpisov. A keď som sa dostal do odborných diskusí na Slovensku, tak som zistil, že to tak vôbec nie je. Slovenské právne predpisy sú presne tak nastavené, že sa dovtedy špekuluje, kým už nič nejde, v celkovom kontexte, čiže sa vám stratí tá základná myšlienka, tá vízia do diaľky, kde máte to leporelo, kde jednotlivé objekty, ako by som povedal, logicky do seba pasujú a vrháte sa na jednotlivé pozemky, kde jeden patrí X, druhý patrí Y a každý si robí vlastne svoj projekt, ktorý má jeden, ako by som povedal, skoro každý, ktorý poznám z týchto väčších, má jednu základnú vlastnosť, spoločnú. A to, že obsadzuje pomerne brutálne verejný priestor, visiace schodníky, chodníky nie sú pre ľudí, čiže stráca sa merítko rozvoja a to je človek. To nie je nič nové, ja sa zase vrátim do stredoveku, kde vlastne merítkom rozvoja mesta bol človek. Vy si asi pamätáte, alebo máte pred očami ešte zo školy tú osobu ako so širokými rukami, kruh a štvorec, ako tie základné prvky, čo sa týka merítka rozvoja. To je dneska, to nič nie je nového, to je dneska to, čo naďalej platí. Takže by som povedal, aby sme tú myšlienku našli, musíme nájsť tú štruktúru a tá štruktúra je v tom, to znamená tie rôzne funkcie v jednom bloku alebo v jednej oblasti, aby boli premiešané. To je vlastne zase dnešný urbanizmus, dnešná vízia, aby sme nedelili štruktúry, aby nám nevznikali Petržalky, respektíve iné sídliska, kde sa len išlo vyspať a potom zase späť niekde do roboty, kde sa z ekologických dôvodov pozeráme dnes na veľmi nevýhodné obytné štvrte, ktoré majú aj taký názov. Oni sa volajú sídliska. To znamená, že dnes, to vám chcem len povedať, sa sídliska nestávajú. My nehľadáme sídliska, ale hľadáme obytné štvrte, alebo štvrte, čo znamená, že je to vlastne prepojenie všetkých funkcií, bývanie, šport, kultúra a práca, v ideálnom prípade tak, aby ste sa vlastne
väčšinou pohybu mohli dostať v týchto malých mestách všade, alebo peši, alebo cykli, teda na bicykli, alebo takto. Mestská doprava samozrejme tiež, ale to sú skôr vzdialenosti, ktoré sa dajú prekonať peši. V Trenčíne napríklad sú obrovské dopravné prostriedky, problémy práve preto, lebo väčšina obyvateľov je prinútená de facto používať individuálnu dopravu, a to z toho dôvodu, lebo sú nekvalitné, nepresieťované verejné priestranstvá. Keď si urobíte okruh 1 km Trenčín, to znamená 1 km, keď bežíte 8 km za hodinu, to je 7 minút 30, a keď idete pomaličky, je to 15 minút. To znamená, že je to bez akejkoľvek konkurencie, zase o ekológii vôbec nehovorím, o vašom zdraví vôbec nehovorím, ale je to pre celé mesto oveľa lepšie, oveľa zdravšie, a napriek tomu tieto štruktúry sa nerobia. Bratislava je nakoniec podobná. Keď prejdete jedno nákupné stredisko od začiatku do konca dvakrát, je to presne toľko, ako keď prejdete z centra k hlavnému nádražiu. A k hlavnému nádražiu nikto nejde peši, lebo to je nevlúdne. Idete cez nejakú Štefanikovú, kde autá chodia 80-ku, idete cez nejaké križovatky, kde sa nedostanete na jeden raz, na druhú stranu stojíte autá a tak ďalej. Čiže tam nikto nejde. Nové cesty sú bez stromov a nové cesty sú teda zase, vlastne ten obyvateľ, ten človek je rušivý element. Tie urbánne štvrte, preto to takto zdôrazňujem, sú vlastne medzi sebou veľmi živo prepojené, a chcem vám len povedať na to vaše prekvapenie, že snáď na týchto približne 140, 100, 100, okolo 120 hektárov suchej zeme dneska má 6 tisíc bytov, približne 12 tisíc pracovných príležitostí, skoro žiadne garáže, skoro žiadna individuálna doprava, alebo peši, alebo autobusom, a medzi časom už aj samozrejme podzemná dráha a tak ďalej. Toto len, aby ste graficky videli, jak tieto zmiešané funkcie, tie červené to je bývanie, to sivé je retail, žlté je univerzita, kultúra, na špici je filharmónia, a na druhej strane univerzita, tak tie červené časti sú hotové, tie zelené ešte nie. A tu by som vás rád upozornil na ten dialog starého s novým, teda po tej ľavej strane sú tie staré doky a sklady, a na pravej strane sú nové obytné kancelárske budovy a tak ďalej. Snáď vás to trošku irituje, čo to tam dole je, nad tou vodou. Tie domy sú preto takto postavené, lebo je to záplavové územie. Celý tento región je v záplavovom území. Keď to prenesiem na Váh, tam je dodnes, do Trenčína je strašne divoká diskusia o tom, že treba ďaleko ísť od rieky, lebo rieka sa vylieva. A teda ona sa vyliala, tuším, naposledy pred 80 rokmi, posledný krát, Váh je regulovaný, ale tie predpisy, tie myslenia tých, čo ten Váh ako si ochraňujú, tí vodáne, teda vodohospodárska, som chcel povedať mafia, ale to mi odpustíte, proste ten odborný názor je vyhranený, nepripúšťa iné možnosti, ako tú hrádzu tam mať a tak ďalej a tak ďalej, a to ochraňovať ako keby. Toto je ako príklad. Trikrát do roka je zaliaté teda to pod tými domami, a napriek tomu sa nič nedeje, ľudia tam bývajú, ľudia tam pracujú, a keď je teda zaliaté, tak sa 1-2 dní počká, kým je to preč. A teda tá voda. A ja si myslím, že tieto kvalitné obytné štvrte, ktoré sú zmiešané aj po sociálnej stránke, to znamená, že to nie sú všetko byty pre drahých kupovateľov, ale sú to aj nájomné byty, družstevné, sociálne byty
a tak ďalej, ale tá implementácia toho je len možná vtedy, keď veľmi striktne mesto riadi celý tento proces. Až do predaja pozemkov, až do všetkých týchto konkrétnych štruktúr, čo sa týka súťaží a čo sa týka jednotlivých architektúr. To znamená, v tých porotách a tak ďalej je vždy mesto zastúpené. Prečo to zdôrazňujem? To zdôrazňujem len preto, že tu napadlo také slovo, že kapitalizmus, a to je potom tak, to je kapitalistické mesto. To znamená, že to vôbec nemá nič spoločného so spoločenským systémom. Nerozdeľujme, to je kapitalizmus a to nie je kapitalizmus, to je usporiadanie spoločnosti ako takej. To znamená, keď si pozrieme takéto dvojmiliónové mesto, v ňom je podiel vlastníkov bytov 20%. Ten zvyšok 80% sú nájomné byty. A z tých 80% je 60% nájomné byty pre sociálnych s regulovaným nájomným. To zdôrazňujem preto, že to je kapitalistická krajina. To je tiež trhová záležitosť a ja si myslím, že je to tak, jak by som to povedal, aj vžité, že tá spoločnosť tým, že je to v ústave zakotvené, že vlastníctvo zaväzuje, vznikajú teda tieto spoločenské spôsoby stavania bytov a združovanie sa do jednotlivých bytových družstiev. Takže toto je pár príkladov tejto architektúry. Ja to preskočím a skončím tým posledným, čo by som rád zdôraznil, že vždy je potrebné tú infraštruktúru postaviť tak, aby bola atraktívna a aby bola pre verejnosť, aby bola pre všetkých. Toto je sieť verejnej dopravy, ktorá bola predĺžená, to je ten južný, tá zelená vetva, aj do Hafen City, ale to je zase nový, jak by som povedal, objaviteľský prvok preto, lebo nám to otvára možnosť ďalšieho rozvoja cez Labe na druhú stranu. To znamená, že keď rozmýšľame na nejakom koncepte, hovorím, či je malé mesto alebo veľké mesto, ten musí byť vždy z jeden krok za druhým, aby to naväzovalo na seba, bez ohľadu na to, v akej časovej forme. Chyba, ktorú ja vidím, nie je jedna z takých chýb, je, že tu nám myslíme vždy na Slovensku v projektoch, v konkrétnych realizovateľných myšlienkach. Na začiatku, keď mám myšlienku, vôbec nerozmýšľam na tom, či je to projekt, či je to realistické. Videli sme objavenie Ameriky, ale rozmýšľam na tom, jaká je tá zásadná idea. A idem do rizika. To znamená, kto ide do rizika, to sú všetci správni urbanisti, potrebujú podporu. Potrebujú akosi pozitívne nastavenie celej spoločnosti a dôveru. Čiže táto podpora, to je, ako by som to povedal teraz spontánne, že keď ten negativizmus, ktorý ja tu nacítim v tejto krajine, vám nikdy neprinesie správne riešenie, lebo, jak by som to povedal, z negatívneho nastavenia vám ani pozitívny zo zadku nič nevíde.